zdraví vás Wolfkids a dovoľte mi, aby som vás privítal u ďalšieho videa, ktoré si ukážeme. A dneska to budú veci, ktoré ma najviac potešili na Vianoce alebo na meniny. Čo ma napríklad tak najviac potešilo na narodeniny, ktoré som už mal náhodou pred rokom, ale to nič. Najviac ma potešilo, keď som dostal jednu maličkú vecičku. Volá sa to Paysafe karta. A ja som tomu nechápal, ale dobre. A teraz si ukážeme, čo ma potešilo na moje meniny, ktoré som mal náhodou predvčerom. A čo ma... Či včera? Netuším. A čo ma najviac potešilo na Vianoce? Tak sa na to vrhneme. Tak poďme na to. Dobre. Takže ako prvé, tu máme knihu, ktorá je veľmi best. Majú veľa mojich kamošov a spolužiakov. Takisto ju má aj Medium. Pokiaľ ho nepoznáte, tak si ho vyhľadajte. Jeho kanál je Medium M. Ja už ho mám pridaný na odbere a toto je tá kniha. Vidíte, je to Google chalan z internetu, takže mám knihu o Gogovi, takže bam. Ale ne, nebudem kopírovať. Dobre, čo ma potešilo najviac ďalej? Je v škole na Vianoce. Sme si dostali také lístočky, že máme každý niekomu doniesť darček, hej. Tak ja som zrovna od Mediuma, alias Placa, dostal dve veci. Boli to plagáty. Ja som ako zo začiatku nechápal, ako to je. Ale potom, keď to otvoril, tak už som vedel, kde sú tie plagáty. Takže vám ukážem najprv jeden. To bol prvý, Hunger Games. Teraz, počkajte. Musím rýchlo otvoriť aj ten druhý. Tu máme ten druhý. Je to na Heroes 7. Novú hru, ktorá vyjde do predaja. Neviem kedy vyjde, ale vyjde. A ešte tu máme jednu vec, ktorú som dostal na meniny od sestry a od jej frajera, ktorú si musíme dať takto do lesa, pretože ich nebude dobre vidieť a je hneď vedľa mňa. Áno, už to možno vidíte všetci. Čo to je? No, to by vás určite zaujímalo, je to pennyboard. Prečo nie, no? Mám pennyboard, hej. Ešte na ňu síce neviem jazdiť, neviem zatačať, no a naučím sa. Sice bude dosť dlho trvať a možno budem padať, no a to je jedno. Tak, toto bolo krátke video na to, čo ma najviac potešilo na narodeniny, Vianoce, meniny a tak ďalej. Tu ste mohli vidieť veci, ktoré naozaj mám rád. A ešte si ukážem jednu vec, skoro by som zabudol. Samozrejme, táto vec sa týka hry na mojom druhom tablete. Mimochodom, teraz natáčam na tablet, takže tuto máme Minecraft na mojom kompe. Môžete vidieť tuto. Druhá strana. Tu môžete vidieť ešte verziu Minecraftu. Tuto mám svoj skin. Možno poznáte, možno nie. Tu môžete vidieť. Tu mám face. Tu mám telo. Tu mám neviem čo. Tu mám zadok hlavy, tu mám vrch hlavy, spodok hlavy. Tu mám nejakú krajinku, ktorú... Tu mám nejakú krajinku, ktorú vôbec nechápem, ale dobre. Tuto mám boty. Alias nohy. A ďalej tu máme na mojom druhom tablete, na ktorom si ukážeme takisto vec, ktorá sa mi neskutočne podarila. Škoda, že nejdeme do Minecraftu, lebo ten skin, čo sa mi tam podaril vytvoriť, by som do Minecraftu nedal. Ale... už to nejde, a nejak sa mi nechce druhý tablet zapnúť. A už to ide. Tak počkajte. Tak. Skúsime, či ho bude vidieť. Ale mal by ho vidieť, takže otočíme. Tak tam vidíte môj počítač. A toto je on. Toto je stromový muž. Tu vidíte stromového muža. Toto je stromový muž, ktorý má modré oči, na podivu, ktorého zožiera temnota. Podľa mňa to je dobrý skin, neviem ako vy. Ale mne sa páči. A toto by bolo pre toto malé video, čo sa mi páči, čo mám rád, čo som sa potešil, keď som dostal všetko. Takže ja sa s vami lúčim a čau.